Zimná sezóna je v plnom prúde, mnohí sme sa už rozbehli alebo plánujeme sa rozbehnúť na hory, vychutnať si zimné športy, no a na to je potrebné bezpečným spôsobom prepraviť lyže. Ako dnes vieme bezpečne prepravovať lyže, akými spôsobmi? Lyže vieme prepraviť dvomi spôsobmi. Jeden spôsob je preprava lyží špeciálnym nosičom lyží, ktorý je určený priamo len na lyže. Do tohto nosiča je možné upevniť samozrejme len samotné lyže. Druhý spôsob, ktorý je komfortnejší, je preprava pomocou strešného boxu. A do strešného boxu okrem lyží vieme dať palice, lyžiarky a ostatné príslušenstvo. Koľko modelov strešných boxov aktuálne ponúkate, aké rôzne modelové rady a v čom sa odlišujú? Strešné boxy sa vyrábajú momentálne v 3 modelových radoch. Prvá rada je Thule Force, stredná rada je Thule Motion a najvyššia trieda je aktuálne Thule Vector. Aké sú medzi nimi rozdiely? Základná trieda Thule Force ponúka vždy len matné lakovanie, respektíve antracitovú farbu. Vyššie triedy už sú lakované striebornou lesklou alebo čiernou lesklou farbou, prípadne tzv. Titánový lesk, alebo potom je v tej najvyššej triede Vector dokonca aj možnosť kombinácie týchto dvoch farieb. Cenové rozpätie začína od približne 400 € a končí až na 1400 €. Dobre, nepredávate len strešné boxy Thule, ale aj od iných značiek. Je to lepšia kombinácia cena-výkon, alebo v čom sa odlišujú? V pomere s boxami Thule sa vždy jedná o niečo lacnejšie riešenie, ale čo sa týka kvality, tak je to takisto veľmi dobré boxy, ktoré sú použiteľné úplne bez problémov. Ja som si pozeral tú strednú radu, tie sú jednoplášťové, potom tá najvyššia rada za 1400 € sú dvojplášťové. V čom je rozdiel vlastne, aby si to ľudia vedeli predstaviť, že čo je jednoplášťový box a čo je dvojplášťový? Dá sa to vysvetliť takým spôsobom, že dno toho boxu sa vyrába vylisovaním z jedného kusu, to je pri tých lacnejších, a pri tom najdrahšom, za tých 1400 € sa to dno toho boxu vylisuje ako keby dvakrát, ten materiál sa spojí dohromady a tým sa dosiahne väčšia pevnosť toho boxu. A je nejakým spôsobom zvlášť vystúžený ten drahší box? Áno, ten drahší box je vystúžený okrem toho, že je dvojplášťový, tak aj dodatočnými výstuhami na veku toho boxa, čiže na tej vrchnej strane. Akú výhodu prináša vlastne lepšie vystúženie majiteľovi, zákazníkovi? Väčšia pevnosť a menej vibrácií. Vy ale ponúkate aj boxy, ktoré sa dajú uchytiť na gulu. Tieto boxy sa dajú využívať na prepravu inej zimnej výbavy. Ako to v praxi funguje vlastne taký box? Tento box je vždy spojený s nosičom bicyklov. To znamená, že najskôr treba mať nosič bicyklov, na ktorý je potom možné upevniť tento box. Do tohto boxu je možné dať proste ostatné príslušenstvo, ale čo sa týka lyží, tak tie sa tam nezmestia, lebo je relatívne malý. Maximálne detské. Maximálne detské lyže. Alebo malé sánky. Alebo tak. Ako odporúčame ukotvovať sánky na strechu a prevážať? Sánky v podstate nemajú nejaký špeciálny nosič, ktorým by bolo možné upevniť sánky na strechu. Najčastejšie sa to rieši takým spôsobom, že sa sánky dajú priamo na strešný nosič a dajú sa popruhy a s tým sa to vlastne upevní o ten základný strešný nosič. V poslednej dobe býva problém s akýmkoľvek príslušenstvom na auta a aká je dostupnosť boxov aktuálne? Momentálne je dostupnosť bez problémov, ale minulý rok bol trošku obťažnejší a boli tam určité výpadky niekedy aj viac ako mesiac niektorých modelov. Takto vyzerá najlacnejšia alternatíva, držiak na priečné nosníky. Pár stojí do 200 €. Sem sa vmestí 4 až 5 párov lyží, možno aj 6 v závislosti od toho, aké mohutné, aké veľké lyže máte. Odporúčanie od špecialistu servisáka, od kamaráta, ktorý lyže reálne servisuje, prenajíma, predáva. Určite týmto spôsobom prepravovať lyže iba v nepremokavom obale. Pokiaľ si nechcete zničiť viazanie a tie lyže poškodiť, pretože pri tejto preprave lyží, keď nebudú v ochrannom obale na tie lyže, hlavne na viazanie, pôsobí sol, pôsobí vlhkosť, vy ste v doline, kde je teplo, kde sa víri prach mokrý zo solou, potom vyšlapete hore do kopcov, kde sú mínusové teploty, tá sol s vodou zamrzne na tom viazaní a to viazanie zabíja, to viazanie sa ničí. Alternatívou k týmto držiakom sú tiež magnetické nosiče, tie však nepasujú na všetky autá a priznám sa, že ja osobne by som magnetom neveril.
Najpohodovejším, najluxusnejším spôsobom prepravy lyží a najčistejším je samozrejme box a zároveň najbezpečnejším, pretože všetko máte sústredené v boxe, pevne zaistené, uzatvorené, na čo nevplýva žiadne počasie, voda, nič, čiže perfektne chránené. Len pre ilustráciu, napríklad ľudia zvyknú prepravovať lyže aj v interiéri. Rakúski policajti sú na to veľmi citliví, čiže pokiaľ pôjdete cez Rakúsko a budete mať v interiéri lyže napríklad v takej oktávii, natiahnuté cez lakťovú opierku smerom do kufra, v prvom rade odporúčam mať lyže v obale, musia byť vždy nejakým spôsobom zopnuté a dokonca pripútané, pretože môžete za to dostať od rakúskych policajtov pokutu. Pokiaľ máte auto ako karavelu alebo multivan, lyže dáte na spodu kufra, ktorý je dostatočne veľký na to, aby sa tam tie lyže vmestili. Navyše to zaťažíte nejakou batožinou, čiže zamedzíte, aby sa tam tie lyže alebo lyžiarky hýbali, tak to je v poriadku, s tým problém nie je. Mimochodom, aj s voľnými lyžiarkami v interiéri osobného auta v Rakúsku môže byť problém, aj za to vám rakúski policajti vraj môžu dať pokutu. Čiže kompletne lyžiarska výbava musí byť bezpečne ukotvená, bezpečne zafixovaná, pokiaľ ju chcete prepravovať v interiéri. Preto ja radšej využívam strešný box. Toto je najjednoduchšia verzia, kedy vlastne zámok dovierate kľúčom. To znamená, že chce to trošku viacej šikovnosti, fyzičky a talentu pre ukladanie veci vnútri, pretože tento box musíte dovrieť, dopasovať pekne, aby to sadalo, aby palice a neviem čo tam neblokovali zámok a potom takýmto spôsobom zámkom zavrieť. Lepšou alternatívou je novinka s klipsňovým zámkom. Veci uložíte, docvaknete a až potom zamknete, čiže nemusíte sa na to vešať, cápať, aby ste to pritlačili spredu zozadu. Keď cvakne zámok, ste v pohode a rovnako jednoducho sa ten box aj otvára. Systém kotvenia je šrobovacími kotvami, čiže pekne si to viete napasovať podľa rozmeru. Nie sú tie kotvy pevne ukotvené, viete si to prispôsobiť presne na mieru vášho auta. Pokiaľ chcete lyže prevážať absolútne bezpečne, bez toho, aby sa otlkali navzájom, škreli, tak doplatiť si môžete tzv. Organizér, priečne nosníky, na ktoré pekne vedľa seba poukladáte lyže. Tie samozrejme tiež treba nejakým spôsobom zafixovať, stiahnuť gurtňou, aby sa nehybali, aby držali pekne pokope, zaklopíte a perfektne budú fixované. Týmto spôsobom ale prichádzate o dosť veľa vnútorného priestoru, preto tieto priečníky si málo kto v praxi objednáva, každý sa snaží využívať ten vnútorný objem boxu na maximum. Čiže bez priečných nosníkov naukladať ich vedľa seba, tak aby sa tam vmestili, aby sa neoškierali, neobíjali a tiež na záver pekne stiahnuť gurtňou, aby boli fixované. Nielen na streche, ale aj v boxe odporúčame lyže prepravovať špičkami smerom dozadu. Na streche kvôli aerodynamike, v boxe kvôli tomu, aby ste si špičky pri prudkom brzdení nepoškodili, aby boli chránené. Boxy ponúkajú objem od 300 do 610 litrov, užitočné zaťaženie od 50 do 75 kg. Aktuálne ale všetky modelové rady Thule ponúkajú užitočné zaťaženie 75 kg. No a tu vidíte absolútny vrchol dnešnej ponuky, vlaňajšiu novinku, dvojplášťový box, ktorý má dokonca vnútri aj LED-kové osvetlenie, aby ste v noci na svojej lyže videli. Krásny kobercový organizér, čiže box vymazlený do najmenšieho detailu. Spomínali sme dodatočné vystúženie dvojplášťového boxu. V podlahe vám to ukázať neviem, pretože tam sú výstuhy zakryté, ale
hornej časti priečne výstuhy pekne vidíte, ako je ten box dodatočne vystúžený. Rozdiel tiež medzi lacnejšími boxami a týmto najdrahším vlajkovou loďou je, že krásne aerodynamicky prispôsobený karosérii. No a tým sa dostávame k tomu, ako vlastne ukotviť box na strechu. Odporúča sa pri ukotvovaní boxu, keď to robíte prvýkrát a nemáte to ešte natrénované, otvoriť kufor a natlačiť ten box čo najďalej. Aby sa nestalo, že zase ukotvíte box a nebudete vedieť otvoriť kufor, preto si ho treba najprv otvoriť a napasovať ho čo najviac dozadu, aby čo najmenej obmedzoval alebo teda negatívne vplýval na aerodynamiku, pretože čím bude viac vzadu, tým bude lepšia spotreba a tým ho budete menej počuť na aerodynamickom šume. K preprave lyží ešte jedno odporúčanie od kamaráta, prenajímateľa, servisáka lyží. Lyže musia byť vždy zafixované aj kvôli tomu, aby sa hrany o seba netreli a neobrusovali. Teda vždy v prvom rade pevne spojiť lyže ako také a potom aj navzájom pokope, pokiaľ ich prepravujete v boxe. Za posledné roky prebehol aj vývoj v šrobovacích kotvách tuleboxov. Ja ešte na svojom som vždy to musel doťahovať, dopasovať, testoval som, či to drží, či to bude fungovať. Všetky aktuálne boxy už majú tzv. Click systém. To znamená, že pokiaľ ho zatiahnete poriadne, už ďalej vás nepustí, už to preklikáva, podľa toho viete, že už nemusíte ťahať ďalej a je upevnený na maximum.